Dobro, tu mrežko. Servo, tiež. Nám to až tak úplne písko. Dede, čo to si nalepí? Pa ty na pozor podľa zvuku originál, to je? 3 liter to má. Asi ten 3 liter to má, 6 liter. Pozdravím, keby je stáci. No určite. No to je jasné. Má určite prvý. To je originál, to je tam. Ten je dobrý. No nie dáme, veď ten 6 valet ako stačí. Veď nám Boha to stačí, ten čo máme. Ako. A má ten výfok až dozadu, že? Čo je tam zadu, čo tam ide? To je to hneď. A je ten to. No, ten sa tam obesil. A keby išiel viac dole, tam je asi skala, že? Bo teda tu uzajer. Pojde teraz? No, ty kukši vodí sa. Zapne uzajerku a ide ty. Tak asi nemajú furt tú uzajerku. Ty vole, to je iné. Keby sme mali, veď my ani tú uzajerku nepotrebujeme. My sme ešte ani. To tomu nerobilo tak. Ako je? Tak tomu to robilo. A ty si ho už videl niekedy to auto? Tuto išlo, nie? Toto nebolo. Jak? Bol iný. Hej? Pravda. Stalo trochu dobre. To je ako vždy sa ty odrbeš vždycky dobre. A to bol nový, to nebol starý. To naše to nikdy život. A takú Toyotu sme videli. No takú čiernu to... zožili, nie, tam bolo také. Všetci tam cúvali hore? Len tá ďal? Mu tiež bolo počuť to servo teraz. A nám ja nemusím zatočiť, už píska niekedy. Hlavne keď stojíš. Čo mi je to ťažko. No. Čo zostal tu niekto vysieť zas? Ešte slabú baterku. Tam je dobrá sekúča, na konci. Diera, taká dôchodca, kde ješ na kamer. Normálne vyhazujú. To tiež. Ale to je prejde. Prejde. Ty vole. Mám ale tiež. My keby sme chceli, tak tiež pojem. Len horšie bude potom zlie spojem. Aby sme mohli schytnúť po. Že tak mohli. Dobre, keď má tento tú stranu plnú, nie? To
pole som a tak vyplnené ma tam. Prečo? To moc není dobre. Sice tam nejde bordel, ale zase sa viac hrejú tie kolesa. No, tak je to jazdenie, no. Aj, to je pravda. Ani nejak rýchlo nechodí, ani nebrzdia. Tak brzdia, ale... Tam dole je taká obrovská húka. Všetci na ten kamen našli, čo? Je rýsko tam je a dá sa prejdeš na cestu. Tak tu si prešiel, staví si tu. Dlhšie? No, dobre. No, dobre to. Ale dostane presne. Alebo sa jej dotkol.